tejto úlohe máme dokázať Thalesovú vetu. Thalesová veta hovorí, že ak ABC sú 3 rôzne body na krúžnici, kde AB je priemer krúžnice, potom uhol ACB je pravý. My vlastne chceme dokázať, že ak máme krúžnicu nad priemerom AB, tak potom tento uhol gamma, že sa rovná 90 stupňom. Nech S je stred tejto našej krúžnice, to znamená, že je zároveň aj stredom úsečky AB, keďže úsečka AB je priemerom tejto krúžnice. Bod C je ľubovoľný bod, ležiaci na tejto krúžnici, samozrejme s výnimkou bodov A a B. Keďže body ABC ležia na krúžnici, tak sú rovnako vzdialené od bodu S. Dĺžka úsečky AS je taká istá ako dĺžka úsečky SC a to je to isté, taká istá vzdialenosť alebo dĺžka ako dĺžka úsečky SB. Lebo je tu vlastne polomer kružnice. Keď budeme teraz uvažovať trojuholník ASC, tak tento trojuholník je tým pádom rovnoramenný trojuholník so základňou AC. Lenže veľkosti uhlov pri základni v rovnoramennom trojuholníku sú rovnaké. Čiže to znamená, že môžeme povedať, že tento uhol a tento uhol sú shodné. Môžeme si ich označiť ako napríklad alfa. Keď budeme uvažovať trojuholník SBC, tak aj tento trojuholník je rovnoramenný trojuholník so základňou BC. To znamená, že veľkosti uhlov pri základni tento a tento uhol majú rovnakú veľkosť. Čiže uhly pri základni sú shodné. Môžeme si ich označiť ako beta. Z trojuholníka ABC vyplýva, že veľkosť vnútorných uhlov v trojuholníku sa rovná 180 stupňom. Čiže keď budeme uvažovať uhol alfa, beta a gamma, tak to sa rovná 180 stupňom. Lenže na základe tohto, čo sme si hovorili o tom rovnoramennom trojuholníku ASC, a samozrejme o rovnoramennom trojuholníku CSB, môžeme písať, že veľkosť uhla gamma sa rovná vlastne súčtu uhlov alfa plus beta. Keď to nahradíme do tejto našej rovnice, namiesto gamma zapíšeme alfa plus beta, dostaneme teda rovnicu alfa plus beta sa rovná 180 stupňov. Ľavú stranu si vieme zjednodušiť. Alfa plus alfa môžeme prepísať ako 2x alfa, beta plus beta si môžeme prepísať ako 2x beta sa rovná 180 stupňom. Obidve strany rovnice teda môžeme vydeliť teraz dvomi. Dostaneme alfa plus beta sa rovná 90 stupňov. Ale alfa plus beta je vlastne uhol gamma. Čiže to znamená, že môžeme si to prepísať ako gamma sa rovná 90 stupňom a to je vlastne to, čo sme chceli dokázať, že veľkosť uhla pri vrchole C v trojuholníku ABC sa rovná 90 stupňom.